Takže čaute, pozdravujem vás aj takto vo videu z tejto nádhernej pláže v Turecku, v Kemeri. No a rozmýšľal som tak, že akú tému dneska budem vám takto vysielať. No a išiel okolo mňa jeden pán, mal veľmi zaujímavé tričko, že Hack Your Mind. Keď som to videl, vravím si, že toto je tá téma, ktorú budem s vami rozoberať. No a treba si vždy pamätať, že pokiaľ chcete niečo zmeniť, dokázať, zlepšiť a tak ďalej, tak myslíte na to, že vždy dokážete hacknúť vašu myseľ. To, čo je samozrejme nejaké žiaduce, tak samozrejme je to, že tú myseľ hacknete pozitívne. To znamená, že pokiaľ niečo neviete, pokiaľ vám niečo nejde, pokiaľ sa niečo chcete naučiť, tak vždy tú myseľ viete hacknúť, že proste vy to dáte, naučíte sa to, spravíte z toho, zlepšíte sa a tak ďalej. Ale pozor, naopak, takéto nejaké hacknutie môže byť naopak aj negatívne, hej? A na to treba dávať samozrejme veľké bacha a má toto svoje riziko. Takže toľko z mojej strany, užívajte deň.